My sme sa teraz presvedčili o tom, že Robo naozaj vie hrať, aj spieva výborne. A keď sme spolu s nimi dvomi sedeli a vyberali sme, kto by mal s nimi ešte okrem týchto muzikantov parádnych v tomto programe pre vás, tu sediaci, čo si povedať, zaspievať, rozkázať, bolo toho veľmi zložitého vyberania veľa. Lebo veľa s nimi spieva, veľa pesničiek bolo a potom sme si povedali, že dobrého veľa nebýva. Tak sme vybrali spolu najskôr dve Aničky, lebo to je najkrajšie slovenské meno pre ženu, najkrajšie Aničky, a to je švagrina Anicka Pecnikova a druhá Anička, naša, akú voláme Milka Šatanová, naša detvianka. A z tých kamarátov, takých dvoch už tiež mládencov, Ivorka Danihela a Janka Paloviča. No ale ženy vraj majú prednosť, to tak v živote býva, viete to, keď domov prídete, tak najskôr spievajú dve Aničky. Najskôr Anicka Pecníková, pesničky do nášho okienka a pekná som ja, pekná. A po nej Anicka Milka Šatanová, večerie a ach mamičko, mamko. Anicka Pecníková a jej dve pesničky. Ja panuję, a chodź na zachód.